Hi guys, dnes nie. For those of you who doesn't speak Slovak, this video is for people from Slovakia and I'm gonna be talking about reasons why I speak English in my videos. Čaute všetci pri mojom oficiálne prvom videu v slovenčine a ako som už povedal, rád by som vám vysvetlil, prečo natáčam videá po anglicky. Rád by som si tu s vami posedel, ale vzhľadom na to, že mám povinnosti, ako napríklad ísť do školy, či už zohnať si materiály pre svoju bakalárskú prácu, tak to dneska spravíme trošku akčnejšie. Prvé dojmy z toho, že nehovorím po anglicky, sú super v tom, že nemusím rozmýšľať nad každou vetou, ale zase na druhej strane aj tak sa vždy ako chcem. Prvý z dôvodov, prečo nenatáčam videá po slovensky, je ten, že moja tvorba sa zväčša točí okolo graffiti, čo mám síce v pláne zmeniť, ale o tom potom. Graffiti komunita vo všeobecnosti je oproti ostatným veľmi malá. A keď si zoberiem graffiti komunitu na Slovensku, tak tá je už naozaj veľmi malá. Zoberme si slovenskú YouTubeovú scénu. Priznajme si, že väčšina divákov sú deti, to je proste realita. No a koľko z týchto detí sa zaujíma o počítačové hry? No podľa mňa asi každý. A koľko z týchto detí sa zaujíma o graffiti? Ak poviem, že 1%, tak som to podľa mňa veľmi Povedzme, že pri tých graffiti videách nejde až tak o ten jazyk, skôr o tú vizuálnu stránku. Ale ja chcem svoje aktivity rozvíjať aj iným smerom a robiť videá po slovensky mi proste príde obmedzujúce. Dneska som sa v škole zdržal asi hodinku a pol, aj to mi dalo zabrať. Avšak uvedomujem si, že je to aj nevýhoda. Tí, čo točia po slovensky, majú presne danú svoju cieľovú skupinu a pravdu povediac, ja keď som mal 12, tak som angličtinu neznášal. Takže do určitej miery je to výhoda točiť po anglicky, ale na druhej strane ma to tiež aj znevýhodňuje. Ale stále si myslím, že natáčať po anglicky je proste lepšie. Zoberme si napríklad najlepšieho slovenského youtubera Goga. Ten chalan dosiahol na slovenské pomery jednu neuveriteľnú vec. Má 1 000 000 odberateľov, ale podľa mňa by sa mu to nepodarilo, kebyže točí po anglicky, pretože on priniesol niečo nové na Slovensko a v podstate tu začal éru YouTube. Ale zase teraz, keď už má cez 1 000 000 odberateľov, tak proste je tam nejaký strop. Ten československý trh sa nenatiahne, proste je limitovaný. Takže si myslím, že nemá šancu konkurovať tým celosvetovým youtuberom. Pokiaľ nezačne nahrávať po anglicky, ale možno sa mýlim. Ďalší dôvod je veľmi prostý. Na mojej facebookovej stránke a na YouTube tvoria Slováci síce významnú, ale veľmi malú časť publika. Takže kebyže natáčam po slovensky, tak väčšina ľudí, ktorí ma followujú, by mi nerozumela. Tým posledným dôvodom som ja sám. Ja pretože chcem vedieť po anglicky. Tým, že pracujem s týmto jazykom, že ho potrebujem pri svojej každodennej práci, tak si ho udržiavam a zlepšujem. Prinajmenšom udržiavam. Môžete vedieť jazyk ako chcete dobre, pokiaľ ho nebudete využívať, tak postupom času to pôjde s ním dole vodou. A každý by mal vedieť hovoriť aj po anglicky, to je dneska už samozrejmosť. Tak ako každý iný deň, aj dnes som sa dostal do zápchy, v ktorej budem tráviť minimálne najbližších 20 minút. Mimochodom, takýto koncept videí, alebo teda vlogov by som rád prevádzkoval aj naďalej. Nakoľko si myslím, že je to určite viac zaujímavejšie, ako keď si sadnem doma v izbe
a proste keď som na nejakú tému. Takže, toto by sme mali. Musím priznať, že natáčať po slovensky je oveľa komfortnejšie ako natáčať v angličtine. Ale komfort niekedy nie je dobrý. Ďakujem za pozretie a vidíme sa na budúce. Alebo tak nejak. Čaute.